papa, papa, sieti ťa mám. Papa, papa, už ťa tam mám. Papa, papa, sieti ťa mám. Nepochybuj, už ťa tam mám. Aj, dievča, to bolo krásne, veď ty spievaš ako zlatý slávik. Naozaj to bolo dobré? Čo dobré, to bolo výborné. A hneď vidno, že má sluch po otcovi. No, a nechcela by si spievať aj pred ľuďmi? Teda myslím, pred viacej ľuďmi. Čakaj, naša Ivanka, prosím ťa, však tá má trému aj počas omše, keď má prečítať zo pár riadkov z Biblie. To nie je to isté. Samozrejme, že nie je. Počuj, čo povieš na to, keby že ty a ja by sme založili kapelu? Kapelu? Pozrime sa na neho, jaký je akčný. No dá pán Boh, že aj z neho niečo bude. No, mohli by sme spievať na svadbách a zarábali by sme peniaze. Ja mám spievať na svadbách? Ale ja by napríklad išiel na každú svadbu, kde by si spieval. No, no neviem. A prečo práve na svadbách? Jasné, presne tak. Však ja by som jej to aj tak nedovolil. To nie je práca pre slušné dievča. Akože by si mi to nedovolil? Ivanka, prosím ťa. Ty by si sa naletela nejakému kreténovi, servus Mikolajovi a už by som ťa zase nedostal domov. Tak to má pravdu. To ako myslíš, že by som naletela nejakému kreténovi? Ivanka, na každej svadbe no chcú všetci dostať prvú družičku alebo spevačku. No a ty by si hneď niekomu naletela. Dobre, myslí si, čo chceš, mňa to vôbec nezaujíma. Ak chcem spievať na svadbách, tak na svadbách spievať budem. Takže súhlasíš? Áno. Oh. Yes! Chápeš to? No ja tým ženám vôbec nerozumiem. Povieš im niečo pekné a rozumné a oni z toho hneď spravia drámu. To mi hovorí.